Príjemný nedeľnejší večer všetkým fanúšikom slovenského hokeja a možno aj zvlášť tým zo Spiske Novej Vsi. Vítam vás pri sledovaní tretieho semifinálového zápasu slovenskej hokejovej ligy medzi HK Spiska Nová Ves a HK Martin na stanici Patreon. Spoločne dnes s našim hosťom Michalom Findurom, bývalým útočníkom domáceho klubu. Michal, vítaj medzi nami. Príjemný podvečer prajem všetkým. Tak zatiaľ je to aj určite dobrým pohybom domácich. Dobre vykrývajú stredné pásmo a Martinčania majú problém sa dostať do útoku. Nahodeným pukom sa snažili teraz východňari usadiť v útočnom pásme. Davou nahodený puk a prvý úvodný gól zápasu, o ktorý sa postaral český útočník Jakub Černý. Čia nepresnosť v martinskej rozohrávke. Teraz mali hostia aj šťastie kvôli tomu, pretože Spišiaci tam nemali v útočnom priestore žiadneho hráča, ktorý by mohol ísť do prípadnej koncovky. Po pravej strane sa pokúšal presadiť, ale nakoniec iba nahadzoval na zadný mantinel. Bol to s 92-kou Dürer, teraz hostia sa zaťahli a je vyrovnávajúci gól. Tak toto bolo naozaj famózna akcia martinských rytierov. Výborný prehľad v predbrankovom priestore. Preslovku mali Martinčania a tam sme videli perfektnú prihrávku a aj ďalší gól. Tak. Je to 1-3. Marat Murtazín predviedol fantastické zakončenie z backendu. Obrovská radosť martinských hráčov pri vlastnej striedačke. Do lepšej pozície, ale dokázal ho zablokovať jeden z braniacich protihráčov, Kukumbergová. Spätná prihrávka bližšie ku kruhu nebola úspešná. Dopredu tak môže ísť Džugan, ktorý je teraz oči v oči Bernátovi. Fantastický backendový blafák a je z toho gól na 2-3 z pohľadu domácich hokejistov. Robert Džugan strieľa teda kontaktný gól, a ktorý pokračuje v útočnej práci, ale Martinčania si pred ním dali pozor a dokázali si pokryť puk bez vyrobenia akejkoľvek chyby. A tak toto je nepríjemný moment pre domácich hokejistov. Z veľkej vzdialenosti puk prepadol Melicherčíkovi až do jeho siete a raketová odpoveď hostujúcich hokejistov na ten gól na 2-3. Či mu to v tom zabránil Bernát, alebo mu odskočil puk, ale bol pri tyčke úplne voľný. A teraz asi. A teraz zrejme príde aj gólová poistka. Je to tak. Konec. V tejto chvíli je definitívne rozhodnuté o osude tohto stretnutia. Michal Murček zasiahol opustenú Spišsko-Novoveskú bránku minútu a 44 sekúnd pred koncom riadneho hracieho času.